Srdečne zdravím Slovákov, Slovensko a naozaj chcem vám len popriať krásne prianie. Prajem vám, aby ste nikdy nezažili za 50 rokov toľko krivdy a nešťastia, ako som ja zažil v mojom živote na tomto Slovensku. A toho dobra, čo som tu zažil za celý život, zažijem za týždeň v zahraničí v cudzine medzi cudzými ľuďmi. Čiže taký ste vy národ a preto vám prajem, aby ste odo mňa, ktorý som trpel, veľmi som trpel, už netrpím, pretože si nepripúšťam nič zlé, lebo mi to nepatrí, patrí to tým, ktorí to robia. Takže ešte raz vám prajem naozaj, aby ste nikdy nezažili to, čo ja. To je moje úprimné prianie. Pozerajte sa na spálené senko a to je len maličkosť z toho, čo ste mi Slováci v živote naservierovali. Je dneska krásny daždivý deň. Ešte zatiaľ nejaké tie stromy sú v horách, pokiaľ ich nevyrúbete všetky. Dneska je ešte predposledný deň mesiaca lásky mája, 30. máj, rok 2013. Takže tak, toto krátke video sa snažím venovať Slovensku, aby ste boli lepší tí, ktorí ste nedobrí. Juraj Starom Šimko alias George Christopher Šimko. Paučina Lehota. Okres Liptovský Mikuláš a nakoniec vám poviem, že prečo som taký šťastný v živote. Keď si aj nepripúšťam nič zlé, to by nebolo všetko. Jednoducho som pochopil, čo je to láska v živote, čo je to harmónia, pokoj. Hej? Čo je to bojovať o svoje právo, o to, aby človek mohol prežiť a tak ďalej. Netrápiť sa kvôli nikomu, ktorý to má trošku v srdci a v hlavičke ináč uložené, ako by mal. Čiže tak je to okolo mňa, že to je moje šťastie. Láska mi dáva veľké možnosti. To, že nemôžem oplotiť pozemky, nemôžem si kúpiť domáce zvieratá, keďže není oplotené, lebo by utekali, to by som mal ako pásť, dajme tomu kozičky, kravy, to každý, keby som len uväzoval, tak uväzujem týždeň. Takže tak je to. Verím, že čas a príroda spraví všetko tak, ako má byť. Čiže prechádzame od spáleného senka, ktoré ste museli spáliť, lebo to máte, ako som hovoril, tak uložené v tých svojich srdiečkách a hlavičkách, ako teraz táto kamerka asi. Takže prechádzame do takej krásnej zelenej časti. Sú naozaj nádherné kvety, nádherné rastliny. A je to moje, pretože starí otcovia to kúpili, splácali dlhy. Tak odkazujem všetkým tým, ktorí by ste mi to nedopriali, alebo chceli vziať, alebo ak ma zabijete, nebodaj. Všeličo máte v tých plánoch svojich. Tak bude to na celý ďalší život tejto planéty len moja zem, pretože starí otcovia to kúpili, je to moje teraz a moje mamičky a sestričky a ja mám v pláne mať rodinku a keby sa mi niečo stalo a nemal by som rodinku, tak je to vaša vina. Hej? Neumožnili ste nielen v minulosti, ale ani teraz potom, ak sa stane niečo. Mám taký dojem, lebo sa mi ľudia vyhrážate a kadečo. Tak ja keby som mal rodinku, tá by mala ďalej rodinku a
bolo by to vlastne robené tak, ako má byť v prírode, hej. Bolo by gazdovstvo, mal by som hory, ale nevyrúbané, ako ste vyrúbali kvôli tomu, aby ste tam ujúkali na bobových dráhách a na lyžiach, pretože si neviete urobiť radosť, tak ako ja, že mne stačí prejsť sa po hore, hej, skontrolovať, v akom stave je tá hora a rozumieť jej, počúvať vtáčkov, vedieť, ktorý je, čo potrebuje všetko okolo seba, ako. To znamená, že ja by som to tak užíval, že keď ste mi to neumožnili, ochranári, tu robíte taký systém, že sa hráte na bohov, to je celé. Pretože tú prírodu odjak živá dá sa povedať, pred miliónmi rokov, alebo ja neviem, 10 000 rokov, vždycky užívali buď rastliny, zvieratá alebo ľudia. A ja, keď som nejako vy, ja keď to chcem len na gazdovstvo používať, tak by ste mi mali všetko dovoliť. Ale nie, že topinamburu musíš zničiť, hej. Stromy sadiť nemôžeš vo veľkom, takže nemám ani oriešky, ani topinambury, ani hrušky, ani mi ovečky nebehajú tady auto, takže máte to naozaj na tej zemi usporiadané tak, že milionári tu na urobíte ochranné územie, hej. Nechcel som také dlho video robiť, ale ono si to zrejme vyžaduje tá situácia. Takže urobíte tu ochranné územie a určite ľudia z toho profitujete, lebo aj keď to máte slabé teraz, hej, lebo tých turistov nie je ako veľa, ani sa netešte, nebude to bohu ako tu. To je len môj názor, ja vám držím palce, ale tak, aby ste neubližovali ľuďom ako mne. To znamená, že urobíte ochranné územie, kde sa niekedy rúbalo normálne, v Leši napríklad, alebo kde. Mňa zavriete 4 roky na psychiatriu, ale to je váš problém, pretože ja som sa aspoň veľa naučil, ale nie od nich, od psychiatrov. Naučil som sa podľa svojho usudzovania, že čo robia aj oni, čo robíte vy a tak ďalej. A aké ja mám možnosti, aké máte vy. Takže urobíte ochranné územie z toho, čo starí otcovia užívali. Tak si trošku spočítajte, o čo tu ide. A vy, nejaká tá menšina ľudí, ktorí si vybavíte povolenia, hovorí sa, ja neviem o tom, takže vás neviním, ani to sa nedomnievam, naozaj, lebo neviem. Ale počúvam od ľudí, že korupcia, úplatkárstvo, tamto v hore ste nastavali kopec chát, hej, priamo v doline, v lese, oplotené sú a mne nedovolíte oplotiť, ale ja sa tu nesťažujem, len rozprávam reálne, o čo tu ide, aby som vám to, čo som vám to prianie na začiatku chcel popriať. Keď mi to nedá, hej, no, dalo by mi aj prestať, ale keď je to zaujímavé, aspoň mám o čom uvažovať, nudím sa tu, do krčmy nechodím ako vy, tak jednoducho vám to dopoviem a nebude to dlho. Čiže vy si elita, jeden hotel, druhý, za jednu izbu tam 1000 korún, hej, stovky eur, pýtate a ja vám nezávidím, pretože môj cieľ není mať auta, mať vily, mať peniaze, mať frajerky, ja neviem čo, cestovať po svete. Mne stačí táto obyčajná trávička, aby bola moja, oplotená, aby sa mi tu pásla kozička, aby som mal mlieko, aby som mal tu syna, dcerku, drahú manželku, ktorá by ma mala rada a aby som žil tak, ako sa má s prírodou. Hej. Lenže vy, elita, ani neviete, čo spôsobujete sami sebe. Takým ľuďom ako mne už teraz, keď som na tej úrovni, na akú som sa dostal vďaka svojmu šťastiu, ktoré som našiel sebe pomocou určitej logiky, tak mne to nespôsobujete, ale v sebe spôsobujete veľa zla, lebo svet je pretechnizovaný, hľadáte šťastie vo videu, veď ja nekúkam film, čo je rok dlhý, a susedia, nejdem hovoriť mená nič, ale 80-roční ľudia, ideme takú telenovelu, takú a vonku by mohli cibulku pozerať, ísť do hory na prechádzku, veď čo ste tu vytvorili v tom svete, to je na vás, pasca, nie na mňa. Ja nemám s tým problém, ale rozprávam to všetko preto, aby som sa bránil a dal najavo môj protest, že s mojimi pozemkami si dajte pokoj, pretože toto sú len videá a reči. Ale tie môžu vám tak ublížiť, keď to zverejním v zahraničí, alebo dám to na súd, kedy budete pásť dobytok, ako tu nás asi nejaká firma, hej. Nebudem menovať tých ľudí, to sú vlastní príbuzní, aby ma nedali na súd, lebo sú toho schopní. Takže vy si na seba vlastne robíte také nešťastné veci. Veď tu prejde stovky aut po tej ceste. No ale prečo? No pretože ničíte prírodu.
A mne človeku, ktorý vlastním hektáre pôdy, nedovolíte hospodáriť. Rozumiete tomu? S týmto ukončím. Ja nepotrebujem chodiť za právnikmi a súdiť sa s vami alebo dožadovať sa úplatky vám dávať. Ja potrebujem jedno a aj keď ste to doteraz nespravili, môžete to urobiť teraz, ale týmto vás nevyzývam, mne to je už jedno. Lebo som zistil, že žiadne mladšie ženy, ktoré by mohli mať detičky, ešte ma nechcú, takže zatiaľ. Takže ja nemám také veľké plány. Takže už nemusíte nič robiť, ale mali by ste si uvedomiť, hlavne ochranári a ľudia okolo mňa, že ak to neviete, ja čakám celý čas na to, aby som fungoval s tým spôsobom, že mi to doprajete. Nie aby som išiel a nútil vás, hovorím podľa zákonov a kadečo. Ja by som bol rád, keby každý povedal, ktorý s tým súvisí, či už občania, Juraj, naozaj prajeme ti, máš gazdovstvo po starých otcoch, mal by si to mať, urob to dáko. Vy by ste zase, tí, čo máte úrady vlastne ako svoje zamestnanie, by ste mali napísať, pozrite sa pán Staroň, toto a toto potrebujete, toto si vybavte, keď bolo treba právnika, aj to spravím, ale aby ste mi dožičili, aby som mal radosť tých pozemkov takú, že aj vy máte z toho radosť. Včera mi jeden človek povedal, nebudem hovoriť, či to bol pán alebo dáma, zachovám určitú intimitu, lebo ste neschopní prijímať to, že by ste boli zverejnení a že by ste boli, dajme tomu, preberaní ľuďmi alebo médiami. Nie ste z toho nejak nadšení a ešte by ste sa aj súdili so mnou. Tak ten človek povedal, že to je prefilozofované. Juraj, už toľko, to je prefilozofované. No takže ešte raz vám poviem. Ja by som chcel fungovať tak, od malička, že mať radosť niečoho by som dokázal mať skutočne vtedy, keď aj tí druhí máte radosť. Hej? Takže to je celé. Prajem vám ešte raz, aby ste nezažili to, čo ja v živote, úprimne vám to prajem. Úsmev na tvári, lásku a lúčim sa s vami. Volám sa Juraj a predtým som povedal celé meno.